nenávidní vzácni cudzinci. Koho hľadáte? Hľadáme kráľa Izraela. Hviezda, ktorá nám zjavila o tajomstvo narodení kráľa, nás doviedla až sem. Sme učenci z ďalekého východu a z hviezd sme vyčítali tú radostnú správu, že sa Izrael narodil kráľ, ktorému nebolo a nebude pána. Kráľa? Tu musíte ísť do Jeruzalema. Nie, sme na správnom mieste. Hviezda, ktorá nám zjavila to tajomstvo o narodení kráľa, nás doviedla až sem. A my sme zatúžili ho vidieť a pokloniť sa mu. A zostala na tomto mieste. Tu hľa je ten, ktorý bude nielen vodcom Izraela, ale aj kráľom sveta. Odkiaľ to viete? Kto vám to povedal? Ako sme už povedali, sme učenci. Hviezdy majú veľa tajomstiev, odhalia ich len tomu, kto im rozumie. My máme ten dar rozumieť hviezdám. A zatúžili sme ho vidieť a pokloniť sa mu. Ale prečo? Veď predsa nie ste Židia. Nejde o vášho kráľa. Ba áno, hviezdy nehovorili o kráľovi Izraela, ale o kráľovi sveta. To je zvláštne. Sestra, čo ti je zvláštne? Ešte keď sme boli v Nazarete, zjavil sa mi anjel a povedal, že si ma Boh vyvolil a že skrze mňa sa narodí kráľ, ktorému Boh dá trón Dávida a bude sa volať synom Najvyššieho. A v ten večer, keď sa narodil náš syn, pastieri hlásali, že videli zástupy anielov, ktorí spievali na slávu Bohu a že sa narodil Spasiteľ. Páni, myslím si, že v Jeruzaleme sme nestali pred pravým kráľom. Bol to síce mocný vládca, ale iba ľudský, pominuteľný, opátraný mocou a závisťou. Bratia, až teraz stojíme pred ozajstným kráľom. Kráľom, ktorý bude vládnuť svetu na veky a jeho kráľovaniu nebude konca. Tak isto to povedal aj ten anjel. Mária, upokoj sa. Kto vie, čo to všetko má znamenať? Ak je Ježiš naozaj vyvolený, tak sa Boh ho povedia, stane sa tým, čím sa má stať. Dvoľte, aby sme sa my, starí, ale učení a svetaznaní, tiež poklonili kráľovi sveta. A tak, ako my, hoď sme učení, hoď sme urodzení a hoď sme pohania, nech aj celé veky po nás kľakajú, starí i mladí, chudobní i jednoduchí, učení, lebo on je skutočný kráľ sveta. Tu hľa ti, Pane, prinášame zlato. Nech je znamením toho, že si a budeš na veky kráľom, bohatý v duchu a veľký vo svojej moci. Tu hľa ti, Pane, prinášame kadidlo. Nech je a budeš na veky veľkňazom pre všetkých, Židov i pohanov, hodný a spravodlivý zastať pred Božou tvárou. A tu hľa ti prinášam jedno. Nech je znamením toho, že si a na veky budeš prorok. Vydaný do ľud nepraníkov, odsúdený trpieť a mrieť za svoj ľud. Drahí naši, zostaňte v pokoji. Váš Boh vás iste ochráni a povedie správnymi cestami, aby sa stalo, čo sa má stať. Hviezdy neklamú a ich proroctvá sa vždy vyplnia. Zostaňte v pokoji. Zostaňte v pokoji, vzácni vzácni hostia. hostia.